V nedeľu 24. októbra nastúpilo levodské Béčko v žltých dresoch na svoj posledný jesenný zápas proti futbalistom Zdraviec. Tabuľkový rozdiel medzi oboma supermi velil domácim útočiť a o to sa snažili hneď od začiatku zápasu. Už v prvej 10 minútovke mohol otvoriť účest stretnutia kapitán Levoče Maroš Kacvinský. Hostia Zdraviec sa spoliehali na zabezpečenú obranu a samozrejme rýchle protiútoky. Po jedno z nich sa aj mohli tešiť, no jedinú svoju šancu prvého polčasu nedokázali zužitkovať. Staré známe nedáš dostaneš platí na našom štadióne. Z následnej akcie a peknej naražačke medzi Kacvinským a Braňom Binekom druhý menovaný už brankárovi šancu na čisté konto nedoprial. 1-0. Po góle z našich spadla nervozita, začal sa hrať futbal na jednu branku. Bolo to len otázkou času, kedy padnú ďalšie góly. Po presnej prihrávke Miradunčka sa však ukázala naša nemohúcnosť v zakončení. 10 minút pred koncom prvého polčasu po peknej individuálnej akcii vo veľkom vápne prestrelil v dobrej šanci opäť kapitán domácich. A v samom závere prvej 45 minútovky to skúšal ešte Ľuboš Keller. Po zmene stránca obraz si nezmenil, naši dobíjali bránu hostí. Skúšal to Robo Ambrozi, no brankár Draviec Jaroslav Vodžak ukazoval v celom stretnutí, že je oporou svojho tímu. Nevyšiel mu síce následný odkop, no všetko napravil po strele Kellera. V 63. minúte zbytočne oslabil Levoču Ondrej Ryš, keď bol za protesty odmenený červenou kartou, no naši sa neprestali ani potom predbiehať v zahadzovaní šancí. V 77. minúte to bol opäť Keller. Boli nevyužité šance, mali sme vyhrať v prvom počase, minimálne 3-0 a na konci trošku aj ja som sa nechal, dnes som oslavil mužstvo, ale slabý výkon rozhodcu. Si myslím, že mužstvo hralo veľmi dobre, nevyužité šance. Takmer zahrmelo na opačnej strade, keď Dušan Kráčko zahodil gólovú šancu a my sa môžeme poďakovať Mišovi Špernogovi, že si zastal svoje miesto v bránke. Výsledok mohol poistiť jediný strelec gólu, no loptu do siete nedopravil ani do prázdnej bránky. Mužstvo podávalo celú sezónu dobrý výkon. Myslím, že sa dá pochváliť každý jeden hráč, čo tam hral. I starší, mladší, každý chcel hrať. Za to sme aj na tých popredných miestach v tabuľke. Béčko Levoče teda zvíťazil nad Dravcami 1-0 a po jesennej časti si upevnilo druhú priečku vo svojej súťaži.